Krásny deň, priatelia. Uvažujete aj vy o novom bývaní, kde budete mať do lesa iba naskok? Obľubujete aj vy romantické prechádzky v prostredí vinohradov? Ak áno, máme pre vás na predaj výnimočný rodinný dom, ktorý v sebe skrýva skutočný poklad. Tak ho poďme spoločne objaviť. Nehnuteľnosť sa nachádza v Bratislave mestskej časti Rača. Je obklopená vinohradmi v tesnej blízkosti Malých Karpát. Dom prešiel významnou rekonštrukciou v roku 2009. Aktuálne disponuje celkovou plochou 110 m2 a pozemkom o výmere 405 m2. Obytná časť pozostáva z 3 samostatných spální, obývacej miestnosti, ktorá je prepojená s kuchyňou. Z nej je prístup na priestrannú terasu. Na pozemku sa nachádza záhradný domček s altánkom, ktorý oceníte napríklad pri letnej grilovačke s priateľmi. Skrytý potenciál ponúka podkrovie, ktoré si budúci majitelia vedia prerobiť na ďalší obytný priestor. Veľkou výhodou je možnosť pohodlného parkovania až pre 4 vozidlá. Spomínaný poklad sme objavili v podobe historickej vínnej pivnice s kapacitou až 30 hostí. Tí si tu môžu vychutnať jedinečnú atmosféru pri dobrom víne. Ak vás tento dom nadchol rovnako ako nás, radi vám ho ukážeme na obhliadke. Broker Consulting. Financie, reality spolu.